Prestup roka. Aj tak sa dá nazvať to, čo dokázal Robert Fico. V kampanii ho podporuje aj paralympionik Jan Riapoš. Bývalý partner Ivety Radičovej, ktorý mohol byť aj jej v úvodzovkách prvou dámou. Roberta Fica dnes navyše podporila celá plejáda osobností od Juraja Jakubiska cez Roberta Víteka a Františka Hosu. Nechybal ani jeden z kapitánov priemyslu, Vladimír Soták. Dobrý. Dobre, ja som vám zaželal všetko dobré a teším sa na veľmi príjemné rozhovory, ktoré budeme mať počas tohto pracovného roka. Ďakujem, že ste prišli. Roberta Fica prišlo podporiť množstvo známych osobností. Suverene najväčším prekvapením bol ale určite paralympionik Jan Riapoš, bývalý partner Ivety Radičovej. Nie je to veľký obrat z vašej strany? Nemyslím si, každý má právo na svoj názor. Moja osobná skúsenosť s premiérom tejto krajiny, ktorý sa rozhodol, že bude kandidovať, je len pozitívna. Fico získal na svoju stranu aj ďalšieho podporovateľa Radičovej. Dnešný šéf futbalového zväzu Ján Kováčik dokonca v minulosti prispel na jej kampaň. Pán Fico je z môjho pohľadu, môžete si to vysvetliť ako chcete, pre mňa najtalentovanejší politik od roku 89. Počas svoje vládnutia nám veľmi pomohol a budú sa stavať štadión, modernizovať štadióny. Naozaj dlho pôsobí v politike a je prvýzrenčom športu. Istým prekvapením bol aj Juraj Jakubisko, ktorý v minulosti podporoval pravicu. Ja si myslím, že keby to bol pán Fico, takže by sme mali konečne mladého prezidenta. To je mi sympatické. Všetci hostia sa radi vyjadrili a vysvetlili, prečo Roberta Fica podporujú. Jediný, kto z obeda zdúbkal a s vysvetľovaním mal problém, boli akademici. Je dobre spájať akadémiu vied s konkrétnym kandidátom? Každá inštitúcia je s niekým spojená. Ale to je politika. Čo je politika? Prezidentský mandát je o politike. Akademická pôda sa nespája s politikou, ani tak nerobím. Vy ste rektor. Podporujete konkrétneho kandidáta. Ja som vyjadril občiansky postoj. A si hľadáme takého, kto bude podporovať naďalej vedú výskum. Ďakujem. Máte nejaký konkrétny prísľub? No, to keď sa to zrealizuje, ja vám to poviem. Dobre? Myslím, že voľba prezidenta nie je politická záležitosť, ale občianska záležitosť. A už po skúsenostiach v Prahe, pretože mám dvoje občianstva, volil som aj tam, myslím, že je treba voliť niekoho, kto je vám sympatický. Ja si myslím, že keby to bol pán Fico, takže by sme mali konečne mladého prezidenta. To je mi sympatické. Sú aj mladší. Sú? Kandidát. Oslovili oni vás, či vy ich? Oslovili oni mňa. Dožiadosť to, že či nepodporíte pána premiéra, hej? Oslovili, mladší sa zúčastnil obedu a vrát som pozvaný príde. A bolo vám povedané, že to znamená podporu pána premiéra do prezidentských volieb? No tak nejaké detaily sme nedebatovali pri pozvaní. Keď vás niekde pozývajú, vám presne vysvetlia, o čo sa jedná. Takže ste nevedeli, že to je obed na podporu pána premiéra? Aj keby som bol vedel, bol by som prišiel. Čo vás tak najviac zaujalo z prezidentského programu Roberta Fica? Tak ja neviem, no. Ja si myslím, že ten jeho program je veľmi progresívny. A musím vám povedať, že z nášho pohľadu z Prahy sa všetkým javí veľmi sympaticky. A niečo konkrétnejšie? Konkrétnejšie nebojám. Ako sa cítite, keď ako bývalý priateľ pani Radičovej, ktorý teraz podporil pána Fica? Či to je pre vás nejaká zmena? Viete, ja som športovec a vnímam to znovu len ako súťaž. V roku 2008 som ako Jan Riapoš podporoval kandidatúru Ivety Radičovej za prezidenta, lebo som ju vnímal ako najlepšiu kandidátku. Je v roku 2014 15 kandidátov a medzi tými 15 kandidátmi vnímam Roberta Fica ako najlepšieho kandidáta, ktorý by mohol zastávať tento úrad. Ona vlastne ale kandidovala nielen proti pánovi Gašparovičovi, ale aj proti pánovi Ficovi, lebo ja si myslím, pán Fico podporil pána Gašparoviča. Že to není proti, ale je to otázka, že sa uchádzate o nejakú pozíciu a chcete vyhrať. Nesúvisí vaša podpora možno aj s vašou novou pani manželkou? Určite nie. Nikdy som ma nespájal, alebo som sa nesnažil svoje súkromie spájať so svojou profesiou a určite ani v tomto prípade to neplatí. Tak ako ma najlepšia kandidátka v roku 2008 oslovila pani Radičová, bol som ochotný to urobiť, teraz ma oslovil z môjho pohľadu najlepší kandidát Robert Fico a z toho dôvodu. Či vláda Roberta Fica odkletla na výstavbu štadiónov slušnú sumu, súvisí vaša podpora aj týchto? Samozrejme, že súvisí aj s tým, ale nie je to jediný dôvod.
Vy ste rektor vysokej školy, ktorá by mala byť nezávislá od politiky. Či sa nebojíte, že to bude spolitizované, že vaša osoba tým, že podporila stranického kandidáta, bude vnímaná kontroverzne na vašej škole? Ja som dnes vyjadril svoj postoj ako občana a zároveň som vyjadril svoj postoj ako učiteľa a ekonóma. Vy ste v tom rade rektor, je dobré akademickú pôdu spájať? Od začiatku som takto tlmoričil svoj postoj a na tom aj zostal. Je dobré akademickú pôdu spájať s politikom? Čo si vy osobne sľubujete od toho, že ste podporili pána Fica? Máte niečo za to sľúbené? Vy ste v 90. rokoch podporovali pravicu, ja si vás pamätám, v 92. na mítingu pána Klausa ešte dokonca. Ano. A už ste teraz lavičiar, či jak je to? Ja neviem, že som lavičiar, ja som v podstate človek, ktorý vyvíja sa v určitej situácii. Aj vy ste boli niečím iným, keď nám rozprávali rozprávky ako rodičia. No ešte v 90. roku, keď ste sa vrátili prvýkrát z Prahy, po tom, čo padol Mečiar, tak by ste vyjadrovali podporu pravici, že kedy nastal ten zlom u vás? Nenastal, to je toho, ako vyvíja sa. A dnes ste sa bavili aj o možnej podpore vášho filmu? Buď s pánom Maďaričom, alebo s pánom Ficom? Zatiaľ mi nepovedal. Ja verím, že ten projekt, jak som zmenil, trošku inak, i proti historikom, že sa nakoniec možno bude páčiť aj pánu premiérovi, alebo pánu prezidentovi. No vy ste rektor a podporujete konkrétneho kandidáta. Ja som vyjadril občiansky postoj a postoj odborníka ekonóma. Ale vy ste to ako rektor, nie občan. Nejaký súhlas akademického senátu treba, lebo môže tá škola vaša byť spájana teraz politikou? Máš tu? Áno, tu.